Viete, odkiaľ je najkrajší pohľad na svet? Hovorí sa, že z konského chrbta. No a celkom vám to môžem potvrdiť, že je to tak, pretože svojimi službami nám s viditeľnou radosťou poslúžili koníky z plemena Haflinger. Svojou pokojnou povahou vyhovujú nielen tým náročnejším a pokročilým jazdcom, ale dokonca i začiatočníkom. My sme s našou kamerou zavítali k pánovi Slovákovi, ktorý žije medzi množstvom nádherných koníkov, konkrétne medzi plemenom Hafling, o ktorom sa budeme v tejto chvíli rozprávať. Pán Slovák, ja vás veľmi pekne vítam v našej relácii. Dobrý deň. Dobrý deň. Plemeno Hafling je u chovateľov veľmi obľúbené. Prečo, to si povieme postupne. Mňa by zaujímalo teda hneď na úvod, kam až siaha história tohto plemena Hafling, kde boli tieto koníky vyšľachtené. Hafling je to alpský horský kôň, ktorý bol vyšľachtený v Tyrolských Alpách v južnom Tyrolsku. Je to oblasť medzi Bolzánom a Meránom, blízko dediny Hafling, odkiaľ aj dostalo toto plemeno tento názov. A ako sa tieto koníky možno chovali v minulosti, na čo teda ich chov bol upriamený a na čo slúžia v súčasnosti, že či sa aj tie chovateľské praktiky nejak posunuli vpred? Určite áno. Tieto koníky boli využívané hlavne na nosenie nákladov, na prácu na poliach, využívali ich v lese, ale postupom času bolo potrebné tieto koníky trošku zušľachtiť a tak sa pristúpilo k nejakej šľachtiteľskej práci, kde veľký zlom nastal v tomto plemene v roku 1874, keď sa narodil žrebec 249 fólie, po žrebcovi El Bedavi 22 a vlastne odtiaľto začala taká nejaká nová éra plemena Hafling. Odkedy sa tieto koníky začali u nás chovať v takej čistokrvnej forme? Na Slovensku sa tieto kone, okrem pokusov na muráni, začali chovať v roku 1990. Odvtedy je prírastok týchto koní a v súčasnosti je ich okolo 120-130 kusov v plemennej forme. Dobre, povedzme si niečo bližšie. Už sme si o chove teda možno povedali. Povedzme si, aký je to koník, akú má povahu a akého majiteľa si možno vyžaduje. Veľmi rád dostávam takúto otázku. Tento koník vzhľadom k jeho vlastnostiam je veľmi obľúbený u ľudí. Je to kôň, ktorý má veľmi dobrý charakter a pokojný temperament. Vzhľadom k týmto jeho vlastnostiam sa využíva hlavne pre začiatočníkov, či už v jazdení alebo na prácu, a hlavne ho využívajú deti. Používa sa hlavne na voľný čas, v agroturistike, v jazdení, ale je aj výborný prostriedok ako mechanizačný doplnok na malé rodinné farmy. Tak sa ešte predsa vráťme trošku k tomu chovu. Teda predpokladám z tohto, čo ste mi povedali, že je vhodný pre takého rekreačného jazdca. Čo všetko to napriek tomu vyžaduje? Niekto si povie, ja by som chcel mať koníka, ale niečo to aj obnáša. Treba sa vedieť aj oňho starať správne, nie je to len tak? Určite áno, súhlasím s vami. Nie je problém v súčasnosti si takéhoto koníka zadovážiť a ten, kto by chcel takéhoto koníka mať a využívať ho na svoj čas, potrebuje nejaké ustajnenie pre tohoto koníka a starať sa o ňoho. Je veľmi nenáročný a preto pre tých začiatočníkov je to veľmi vyhovujúce plemeno. Stačí nejaký boxík na ustajnenie, či už vo vlastných podmienkach, alebo sú rôzne farmy, či rodinné farmy, alebo ranče, ktoré poskytujú služby pre týchto chovateľov, ktorí si nemajú kde ustaniť koňa, že si ho môžu tam ustaniť. Tí, ktorí by si ho chceli v samotných svojich podmienkách ustaniť, myslím si, že nemajú veľa práce s ním. Stačí, keď denne ho obriadia, vyčistia mu, nakrmia. Krmná dávka je zhruba od 5 do 7 kg sena a nejaké jadro, obrok, či
či už je to ovoz, alebo jačmeň, prípadne nejaké granule, nejaké vitamíny, sol, lízy a je to úplne dostačujúce na to, aby ten koník veľmi dobre prežil. Takže to nie je ani nejak finančne náročné? Nie je to ako keď má niekto doma psíka? No určite je to niečo náročnejšie, ale myslím si, že s porovnaním s inými koňmi, s inými plemenami koní, ktoré vyžadujú, by som povedal, viac starostlivosti, tréningu alebo niečo podobné, pri tomto plemene pre jeho vlastnosti toto dennodenné pracovanie s tým koníkom nie je potrebné, pretože to je koník veľmi dobre chápavý, ľahko sa učí a môžem vám z vlastnej skúsenosti povedať, že obsadnutie koníka pod sedlo úplne surového mám vlastné skúsenosti, kde behom 5 dní, 1 týždňa sme mali kobylku obsadnutú, ktorá mohla pracovať úplne v pohode. Ďalšou veľkou výhodou, čo sa týka tohto plemena, je to, že, ako som spomínal, nepotrebuje dennodenne výcvik. To znamená, že ten koník, ktorý sa raz niečo naučí, podotýkam, aby to bolo správne naučené, túto svoju skúšku, ktorú dostane od toho chovateľa a vie to všetko absolvovať úplne bez problémov, aj s odstupom dlhšieho času, pokiaľ nebudete s ním cvičiť, bez problémov vám bude slúžiť aj s odstupom dlhšieho času. Čo si myslím, že pre tých chovateľov, ktorí majú koníka na voľný čas, na rekreačné jazdenie a chcú ho využívať len vo svojom voľnom čase, je to obzvlášť výhodná vlastnosť, pretože šetrí im čas a kedykoľvek prídu k tomu koníkovi, tak ten veľmi rád tú službu, ktorú oni naučili, im poskytne. Ja by som ešte podotkla, že teda okrem toho rekreačného jazdenia kľudne sa dá koník využívať aj možno na šport a na súťaženie. Určite, že áno, dá sa využívať. Viete, jednoducho povedané, nie je to kôň vysokošportový, ale v úrovni svojich ostatných koníkov, čo sa týka veľkosti a hmotnostnej kategórii, je konkurencieschopný aj s inými plemenami. Máme rôznych chovateľov, ktorí využívajú koníky aj na prácu v lese, aj na vozenie v záprahu, alebo aj pretekajú s týmito koníkmi, myslím v záprahu. Takisto máme dievčatá, ktoré využívajú tieto koníky na westernové jazdenie, skákanie, takže naozaj je všestranne využiteľné. Áno, skutočne môžem vám potvrdiť, že je to mnohostranne využiteľné plemeno. Ja by som len teda zhrnula, čo sme si povedali, že plemeno Hafling je naozaj veľmi priateľské, veľmi pohodové, čiže všestranne využiteľné aj pre tých začiatočníkov, možno aj pre tých pokročilých. Takže pán Slovák, ja dúfam, že sme divákov inšpirovali. No a pokiaľ sa teda rozhodnete začať jazdiť, pokiaľ ešte nejazdíte, tak sme sa rozprávali o plemene Hafling. Ďakujem, pán Slovák. Ďačne.